Čauky, dneska to bude vlog, môj deň s Elou, lebo možno že včera nám prišli nové kone a poviem to takto. Erikina máma, alebo kamarátka, jak by som to povedala, tak ona si kúpila nového konia, lebo ona má tiež ranč, má tiež dosť koní, nie tak veľa ako tu, ale má a kúpila si konia, len jedna jazdkyňa sa o neho zle starala, tak mi dala na starosti, že ona je bojazlivá, ale nie je neposlušná, takže mám ju nejak skrotiť, alebo nie že skrotiť, ale naučiť ju, že tu sa nemusí bať. Tak poďme na to. Takže tadyalto si teda pre ňu môžeme ísť. Vidíte, to je. A tuto máme Andreu. Ahoj! Ahoj! Toto tu je anglický vlnokromník, je to kabila. Volá sa Karny a tam máme, jak sa volá, Ela, ale plemeno Orloj, tak si ju ideme nachystať. Takže tuto máme nachystanú a teda môžeme ísť. Takže ja som si ju pripravila, alebo nepripravila, uviazala, ale už som dopredu poprosila Andreu, nech mi ju vyčistí, nech ja už môžem len nasedlať, lebo ona tu nejazdí, ale stará sa o konie, tak si ju môžeme ísť nasedlať. Ja sa teraz požičiam asi stali na sedlo. Tak. Ešte uzdečka. Tak. Ešte uzdečku. Toto si sa zatiaľ položím. Ešte uzdečku. Tak. A potom tých pár záberov, čo som sedlala, tak toto je Eva a prosila som ju, aby natočila. Toto máme. Ahoj. Tak, nasadnem. Mimo to teraz ma stále vlastne točí Eva, pretože som ma nechcela pomôcť, tak a dňom si zajednať tréning a vlastne ja som na koni. Eva, môžeme ho zajednať? Jasné, položím ti tú kameru. Môžeš mi ju podať, tak fajn. Ďakujem. Teraz sa myšla Eva zase sa ten tréning ísť vybaviť ku Viki alebo či Lenke alebo Ondrovi. A už ide. Tak čo, že aj Stella chcela tréning, tak som ja si zobrala sedla a že s ňou sa máš dohodnúť a teda budem trénovať obaja dve trénery. Tak super, díky. Tak poď. Stali, ahoj, že ideš do jazdierne tiež trénovať. Áno, chcem vyskúšať violu. Dobrá, som mi sedla. No snad ti to nevadí. Nie, nevadí. Ja si zase vezmem to tvoj. No dobré. Bude aspoň sranda. No, hej. A chceš byť v kruhovke alebo v normálnej? Asi v normálnej, ale jak chceš, tie. No, ja pôjdem kľudne do tej kruhovky len na vyskúšanie, tak
Ty chceš asi aj skákať. Áno, tak dohodnutý. Takže teda budem s Lenkou trénovať a budem vo veľkej jazdiarni. Ja by som chcela jazdiť dostihy, ale ja ich tak trošku trénujem, skôr zatiaľ pre zábavu, ale táto bude na parkour alebo cross country alebo bez rekreáciu, tak si oprášim parkour. Nie je ako šil dobre, ale prestalo ma to baviť. Mala som profesionálka, ale jak hovorím, prestalo ma to baviť. A tu už máme jazdiareň. A tu už máme Lenku. Pozdrav. Ahoj. Tak čo, ideme na tréning? Môžem ti potom aj podržať kameru a natočiť ťa. Tak fajn. No, tak poď. Neskôr sa rozjazdi. Dobre. No, poprvýkrát toto robím, tak zatiaľ vkrokujú, tak to držím. Trochu náročné to je. Teraz som si to všimnula, ešte tu je vianočný reťaz. Tak pekne do klusu, dobre. To je náročné, jak ju mám ovládať? Asi nohami. Tak pekne, tak to je jedno kolečko. A do cvalu. Snáď udržím tú kameru. Wow! No tak poď na cvalu. Ja radšej mám len klusať. Tak počkaj, daj mi kameru, ja ťa natočím. Tak dík. Tak, klus. A cval. No tak, poď. Dala som ti sem tie dve kavalaty. Poď. Poď. Tak poď. No tak, cval. Nevadí, v kľude poď na tie kavalety. Zmena smeru, tak pekne. A zase zmena smeru. Je ti to s ňou pekne, ale niekedy sa bojí. No tak, poď, neboj, poď. Neslintaj. Dala som ti tam jednu malú prekažku. Chod na ňu, len nech ju prekročí. Tak, a poď teraz kúsať. Hop, šikujka. A poď. Dobrá. Som ti tam teraz toto, tak poď pekne na to. No poď. Poď pekne. No neboj, nevadí, poď.
že by bola lepšia na drazúru. Neviem. Ale aj skakania jej v celku ide. Poď. Som sa postavila, nech je to lepšie vidno. Dám vám takto dvě po sebe. Tak. Nevadí. Tak ještě raz. No, máte ještě prekážku a to vám stačí. Dobrá, pojď. Ještě raz a to bude už stačit. No tak ještě raz. Pojď. Dobre, to stačí. Dnešný tréning bol dobrý, fakt, ale nečakala som, že to bude taký problém s tou kamerou, jako už teraz neviem poriadne ovládať. To tam necáme. Poprosila som zase Evu, nech podrží kameru a ja môžem túto Elu odsedlať a odúčniť. Tak, ešte z krku, tak. Takže dala som jej hlavku a Andrea mi ju teda vyčistí a potom mi ju dá do stajne a žrádlo tam má, tak ja pôjdem za kamoškami, poklobosíme a tak ďalej. Takže ja dúfam, že sa vám dnešný vlog páčil a uvidíme sa zase pri ďalšom videu. Ahoj!